Čo všetko mohli a museli ženy na našom území, keď ich manželia bojovali s Turkami? Aké mali práva a ako zvládli porodiť aj 15 detí? A prečo nás na príbehu Alžbety Bátorijovej zaujímajú viac legendy o krvavých kúpeľoch ako historické fakty? Rozprávať sa o tom budem s historičkou a poprednou odborníčkou na novovek Tündelendelovou. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prejem. Pani Lendelová, viem, že ste historička, zaoberáte sa novovekom, to je obdobie tých 400-500 rokov dozadu, možno aj 300. Áno. Napriek tomu sa vás opýtam na aktuálnu vec, pretože ma zaujíma váš názor ako historičky, ale aj ako ženy, ako historičky, ktorá sa zaoberá aj témou každodennosti ženských práv a postavenia žen spoločnosti. Európsky parlament nedávno prijal kvóty pre ženy vo veľkých firmách, aby mohli byť na manažerských pozíciách zastúpené v určitom počte. Stále tie ženy ani vo vrcholových pozíciách, nielen v biznese, ale aj v politike, nie sú úplnou samozrejmosťou. Ako sa na to dívate, že ešte aj v roku 2022 to nie je pre nás úplná samozrejmosť? Bohužiaľ je to presne tak, ako hovoríte, že nie je to pre nás úplná samozrejmosť, ale Vidím v tom možno už pre dnešnú dobu úplne nezmyselné pridržiavanie sa nejakých tradícií a nejakých vžitých stereotypov, ktoré od biblických čias v podstate tlačili tú ženu do úzadia a vyčlenili jej veľmi konkrétnu úlohu a to bolo ako materstvo, manželstvo, ako, manž, ako úlohu manželky alebo teda tej družky muža, ktorá ho má podporovať a má mu pripravovať to zázemie. So ženami sa nepočítalo ako s tou tvorivou časťou spoločnosti. Oni boli naozaj na to, aby robili ten... Dnes máme na to také background alebo proste nejaký back office pre tých mužov, ktorí vytvárali určité hodnoty. No a toto je niekoľko tisícročná záležitosť. Je to v podstate prakticky podchytené od, de od počiatkov dejín, ktoré vieme zdokumentovať. A e, zrejme je to tak hlboko vžité, že sa nevieme z to toho striasť ani v tom 21. storočí. No, ale ten, tá situácia žien nebola úplne iba lineárna. Mali svoje lepšie obdobia, mali svoje horšie obdobia. Keď som sa dočítala napríklad stredoveku, a to ma osobne pre, prekvapilo, mohli mať napríklad aj svoje dielne a niektoré šľachtičné, síce asi iba vynimočne, ale dokonca aj študovali. Aké bolo postavenie žien v tom období, ktorému sa venujete vy? A síce to je ranný novovek. V západnej Európe to bola hlavne otázka reformácie, vynájdenia knih, tlače, zamorských objavov a u nás to skôr bolo aj o tých protitúrach tureckých vojnách. Veľmi často som čítala o tom, že ženy nemali vôbec žiadne práva, čo vôbec nie je pravda, pretože my proste Uhorsko ako štát, do ktorého patrilo aj dnešné Slovensko, proste už v prvých zákonníkoch od roku tisíc sa objavujú ženy Takže nie je pravda, že nemali žiadne práva. Oni tie práva mali a v tých zákonníkoch sú zachytené tie práva práve na ochranu žien, ale v prvom rade na ochranu ich majetkov. E, tie ženy nemali e, také práva, ako mali muži, čo sa týka rozhodovania, ale zase musíme si povedať, dopre, že vždy to veľmi záležalo aj od osobnosti, tak ako aj dnes, že sú ženy, ktoré sú tiché, ktoré sa nejakým spôsobom dokážu podriadiť a sú ženy, ktoré to nedokážu a to boli také ženy aj v minulosti a, a vieme o nich a práve o nich vieme a tie sú tie svetlé výnimky. Takže e keď sa chceme pozrieť tak globálne na to, že aké mali práva ženy, tak musíme si uvedomiť jednu vec, že budeme hovoriť o stavovskej spoločnosti. To znamená, že veľké rozdiely medzi ženami šľachtičnými, meštiankami a ženami poddanými. A podľa toho, akého boli stavu, tak podľa toho boli aj ich práva, alebo respektíve by sme povedali ich možnosti na uplatnenie sa. U tých meštianoch je to tak najviac viditeľné v, práve v tom, čo ste aj spomínali, že áno, aj žena meštianka mohla byť na čele e, dielne, mohla viesť dielňu, ale kedy? Vtedy, keď bola vdovou. Vždy iba ak bola v Áno. Uh -huh. e, neexistovala iná možnosť a všetky slobody, ktoré ženy mohli požívať v tom období, sa odvíjali od toho druhého stavu, akože jeden stav je ako spoločenský, druhý ako manžel, teda rodinný stav. E, žena vdova mala v spoločnosti podstatne vyššie postavenie, e, oveľa väčšiu uznán, bola o viac uznávaná. Proste akoby to manželstvo ju bolo nejakým spôsobom povýšilo, ľudský mentálne, vo všetkom. Mm -hmm. Takže ženy vdovy mohli napríklad mať spravovať majetky, napríklad pra, predovšetkým šľachtičné. Meštianské vdovy mohli naozaj prevziať po manželovi dielňu, aj keď boli obmedzenia v cechoch, že dostávali tie dielne na rok za ten rok bola, e, mala sa buď vydať, alebo predať tú dielňu niekomu. Ale máme e, veľmi veľa dôkazov na to, že tie ženy platili ako vedúce, alebo teda majiteľky tých dielní roky, roku. Ce, Čiže tak, dalo sa to nejako opísať, alebo sa dohodnúť nejako. A, áno, dalo sa. <laughs> A pre mesto bolo dôležité, že niekto za to platí a odvádza tie dane, ktoré A že možno aj ten biznis fungoval ďalej, lebo a fun a vyrábali vládky, povedzme, alebo niečo podobné. Áno, asi ináč, to nemohlo, ináč by mm -hmm. nebola uh, mohla platiť tie dane. Takže uh, v tomto smere áno, boli určité tie, by sme mohli povedať, také myšie cestičky, k, po ktorých tie ženy mohli kráčať k tomu nejakému uplatneniu alebo sebarealizácii. Ale... To, stále je to v tej rovine výnimiek. Ako pre ženu bolo e, smerodajné, aj boli tie dievčatá tak vychovávané, že majú sa v určitom veku vydať a postarať sa o to, aby pokračoval rod, teda postarať sa o dostatočné množstvo potomkov, o ich zdravie, o ich výchovu a e, venovať celú tú svoju aktivitu tvorčiu aj celý svoj život tomu, aby sa starali o rodinu, v prvom rade o manžela, o deti, ale prakticky o celú domácnosť, od tej miniatúrnej domácnosti, priamo malej rodiny až po šľachtické dvory, kde bolo povedzme niekoľko stoviek ľudí. A tý, to vdovstvo býval to pomerne častý fenomén, alebo zhruba tak ako dnes. Určite sa v stredoveku a v ranom novoveku umieralo ľahšie a rýchlejšie ako dnes, pretože dnes už máme tú medicínu trošku na vyššom stupni a nemáme toľko vojen, kde by tých muži vlastne umierali práve v bojoch. Či bola tam nejaká šanca, aj keď to znie možno drasticky? Áno, bola šanca. Ale, sa. ale na druhej strane nesmieme zabudnúť, čo ste aj spomenuli v úvode, že tie ženy boli v podstate v jednom kuse tehotné alebo tesne po pôrode, takže tie pôrody tiež si vyžadovali ako hodne veľké obete od tých žien a máme veľa správ, takých vieme, že, že tie ženy umierali pri tých pôrodoch nepomerne častejšie ako, ako napríklad dnes, alebo 100, rok, 100 rokov dozadu. Takže... A ako sa na tom vlastne odrážalo, na tom ich fungovaní, vlastne tie dlhodobé vojny proti Turkom? Čiže často bývali vlastne doma aj same. Platilo to len pre tie šľachtičné, alebo aj pre bežné ženy, že tí muži išli na bojsko? V podstate záležalo od konkrétnej vojenskej situácie, pretože tých 150 rokov osmanskej prítomnosti na našom území neznamená, že bolo 150 rokov fronta, že bola stále boje. Ale pokiaľ boli, bolo priame ohrozenie, že bola nejaká taká, práve že tí osmani tiahli a teda boli tie veľké výpravy osmanské, tak veľmi často museli do boja odchádzať nielen šľachtici, ktorých to bolo bola prvoradou úlohou, ale oni mali samozrejme svoje ľudí, ktorí bol, robili tiež to zázemie. Takže veľmi často odchádzali aj bežní ľudia, aj takí, čo nemali šľachtickú krv alebo šľachtický titul. Takže tie ženy ostávali same. To znamená, že šľachtičná, ktorá mala na starosti, povedzme, taký veľký dvor, musela sa starať nielen o svoju vlastnú rodinu a o to služobníctvo, ktoré bolo priamo len na tom dvore, že zamestnanci toho dvora, ale ona sa musela postarať prakticky o celé panstvo, to znamená že niekoľko dedín, tých dedín mohli byť jedna a mohlo byť ich aj 50 s rôznym počtom obyvateľstva, takže niekedy až do tisícov ľudí, ktorí vlastne, zálež, ktorí vlastne záviseli od rozhodnutí tej ženy. Takže tá žena musela byť do veľkej miery samostatná v rozhodovaní, aj keď samozrejme ten muž tam bol vždy ako taký v pozadí a v tej korešpondencii sa to aj odzrkadľuje, že tí muži, ktorí boli na bojiskách, tak písali svojim manželkám, že to treba urobiť, ale prevažná väčšina tých manželiek bola schopná sa postarať aj o takéto obrovské celky a obrovské úlohy. No medzi tým mohla prísť aj nejaká povedzme, prírodná katastrofa, záplava alebo niečo podobné, čiže asi museli reagovať v mnohých prípadoch hneď, nielen čakať na to, aké dostanú inštrukcie. Áno, samozrejme, aj toto potom veľmi časte boli choroby, epidémie, ktoré e, vlastne v tom vojnovom období boli viacnásobne nebezpečné ako, ako za iných okolností, lebo to vojsko bolo vždy to, ktoré prena najviac prenašalo. Takže áno, všetky tieto okolnosti pridávali k tomu, že tá žena v tom 16., 17. storočí e, sa trochu tak uvoľnila, možno by sme tak obrazne povedali, z tých stredovekých okov, ktoré ju zvezovali vlastne tie predstavy veľmi, veľmi dogmatické a predovšetkým vychádzajúce z, církvy, z učenia církvy od ľudí, od tých církevných otcov, ktorí žili kontemplatívnym spôsobom života. To znamená, že fakticky v živote nezavadili o živú ženu okrem svojej matky, ale teoreticky boli veľmi podkutí a vlastne tie svoje teoretické myšlienky o v živote žien prenášali, boli chceli preniesť aj do toho každodenného života, čo samozrejme sa nedalo. A v tom 16., 17. storočí sa to veľmi pekne ukázalo práve na tých ženách, ktoré boli takýmto spôsobom zapojené do toho rozhodovacieho boja, ale do rozhodovania každodenného života, pretože tí muži neboli po ruke napríklad o tom, že tie ženy, že niektoré ženy naozaj zavážili a ich slovo malo váhu aj nielen povedzme pred tým manželom alebo pred tým služobníctvom, ale že boli akceptované aj tou širšou verejnosťou, napríklad o tom svedčia aj pozvanky na snem pre vdovy, ktoré teda... Uh, dostávali tak, ako s ním, samozrejme, mm. to bol ako dnešný parlament, uh, to bola vec mužská. Tak tam, ale prišli tam aj ženy. Ale, potom, áno? áno, tie ženy tam mohli prísť. Aj to využívali túto možnosť? Uh, veľmi zriedka, väčšinou sa nechali zastupovať. Prečo? Obávali sa, že nebudú prijatí, uh, alebo nemali skúsenosti? Uh, áno, áno, aj jedno, aj druhé, ale myslím si, že tu skôr ide o tú formálnu stránku veci, že, že existovala aj táto... A takáto akceptácia tých mm -hmm. žien, že boli pozývané na tieto. No a potom samozrejme máme veľmi zriedkavé prípady, ale sú aj také, že boli ženy menované za županky. Kde napríklad? No napríklad na Orave Alžbeta Coborová, keď Ovdovela na miesto Oravského dedičného župana nastúpil syn, ktorý tiež veľmi skoro ako mladý zomrel, tak Alžbeta Coborová niekoľko rokov až do svojej smrti bola menovanou župankou Oravskej stolice. A bola aj rešpektovaná v tom výkone svojho povolania uh, alebo tej funkcie? Myslím si, že áno. Alžbeta Coborová ťažila predovšetkým z toho, že bola vdovou po Jurajovi Turzovi, ktorý bol teda naozaj človek... Pojem. Áno, tak v tej dobe mal... A hlavne na tej orave, pretože tá celá orava vlastne patrila Turzovcom, takže ona bola aj zemepankou tej celej... To bola taká kumulovaná funkcia, takže všetko tam patrilo Turzovcom. A ona ako dedička a správkyňa to celého takže mala vlastne tú funkciu tak či tak rozhodovaciu nad celou tou stolicou. Ale bez ohľadu na to, ona bola v podstate rešpektovaná ako, ako vdova po, po, smrti svojho manžela. Keď sa ešte vrátime k tým tureckým bojom alebo protitureckým bojom, tak tam vynikal František na mal prezivku Čierny bek a práve jeho manželkou bola Alžbeta Bátoriová. Vy ste o nej napísali knihu, ale skôr ako by sme sa pozreli teda na to údajné týranie alebo mučenie a váš pohľad na toto dobové vlastne opísanie toho, aká bola. Skúsme si povedať, či aj ona bola presne možno v takom postavení, ako opisujete, keď bol často na tých bojoch alebo na tom fronte, či tiež toto všetko musela zvládať, postarať sa o svojich poddaných, aké vlastne mala právomoci možno. Tak v prvom rade Alžbeta Bátoriová bola, pochádzala z takého rodu, že zrejme aj jej výchova bola vedená k tomu, že určite mala trošku takú vyššiu mienku o sebe a teda vydala sa za syna Palatina, takže to bola v tej high society dobovej najvyššia meta, ktorá teda mohla byť. E, tým, že Bátoriovci naozaj boli rodinou, ktorá dala okrem Polského kráľa celú plejádu rôznych vysokých hodnostárov, či už svedských alebo církevných. Naozaj to bola rodina s obrovským zázem, takže jej výchova bola vedená k tomu, aby ona zvládala všetky tieto veci. A tým, že František Nádaždy bol naozaj... Eh, on bol... by sme mohli povedať, že naozaj rodený vojak, lebo proste on aj v dobovej, proste v tej dobe bol uznávaný za jedného vynikajúceho stratéga, za vynikajúceho bojovníka. Takže on naozaj, hlavne v tých, na koncom toho 16. storočia, on väčšinu roka strávil na bojovom poli, alebo teda v tých rôznych táboroch, kde kuli nejaké plány a ofenzívy a tak ďalej a tak ďalej. A naozaj z toho materiálu archívneho, ktorý máme zachovaný, vidíme, že tá Alžbeta zvládala riešiť a teda spravovať tie majetky, ktoré mali oni v podstate tým sobášom na ho s batoriečkou, oni sa stali, tie majetky, keď sa zlušili, tak oni sa stali vlastne ako myslím, že tretím najbohatším párom v Uhorsku. To si vy, viete predstaviť, aké obrovské majetky to bol, koľko tisícov alebo stá tisícov ľudí sa vlastne toto týkalo, ktorí boli ich poddanými. To bolo treba naozaj dozerať na to, pretože tak, ako sa dnes krádne, tak sa krádlo aj predtým a na to, aby sa to zamedzilo, tak to niekto musel dozorovať. A fakticky to prebiehalo asi tak, že každý rok ten zemepán si prešiel všetky tie svoje panstva, osobne skontroloval a vieme určite, že Alžbeta Bátoria toto robila, že vlastne precestovala z toho Šárvaru v dnešnom Rakúsku, teda v, v, mali tam Rakús, v Rakúsku dnešnom a potom v Maďarsku južnom a prešli cez to Slovensko, hore na východ Slovenska a takto, že ona vlastne celú tú trasu každý rok prešla, aby skontrolovala tie majetky a sú z toho archívne záznamy, takže to nie sú akože výmysly. Takže ona bola jednak vychovávaná, ale ona to aj, aj, reálne robila. A proste tieto právomoci, ktoré mala ako jednak ako zemepánka, jednak ako manželka župana Vážskej stolice, a neviem ešte ktorej, tak to ona všetko reálne vykonávala. František Nádaždy zomrel v 1604 roku a ich syn mal vtedy ešte iba 6 rokov. To znamená, že nemohol po otcovi prevziať funkciu županov, ktorý, teda od po otcovi, to boli bol dedičné funkcie. A Alžbeta Bátoria vykonávala, reálne vykonávala túto funkciu miesto svojho syna až do jeho tak nie plno letosti, ale do 12 rokov, keď vlastne už mohol túto funkciu prevziať. A napríklad máme zápisnice z kongregácií, z tých stoličných kongregácií, kde ona vystupuje ako v funkcii županky. A tam proste aj vidíme, že prečo ju asi nemali radi. Pretože to bola, no to bola taká sekera. Uh -huh. Ona e, mala určité e, informácie a chcela ich e, proste tie problémy riešiť. A keď sa e, na kongregácii hovorilo o tom, že toto, toto treba vyriešiť a na tej ďalšej kongregácii to skontrolovala a nič sa s tým nepohlo, tak urobila e, rozruch. Áno, cirkus. No a samozrejme myslím si, že dobová mužská spoločnosť vôbec nebola pripravená na to, aby nejaká žena na nich povedzme nakričala, alebo chcela po nich splnenie a povinnosti a teda vyhrážala sa im pre nesplnenie tých povinností. Takže v podstate to by som povedala, že jeden z tých negatívnych Pohľadov na Alžbetu pochádza aj z tejto strany, že, že nemuseli ju mať radi práve preto, lebo kto má rád, keď mu vyčítajú chyby? A ešte možno, že ona z vrchu tej, tej svojej moci a, a svojej predstavy o tom, že z, je trošku výnimočnejšia ako všetci ostatní. Ovplyvala aj vysokým intelektom podľa vás z toho, čo ste mohli doštudovať? Uh, Myslím si, e, za, zachovalo sa nám relatívne málo listov, takých, ktorý, ktoré by sme mohli e, analyzovať až tak do hĺbky, pretože aj z tých listov, ktoré sa zachovali, je veľmi veľa tých, ktoré sú písané písarom, že nie sú vlastnoručne písané. Ale máme aj také a máme aj teda ďalšie nejaké podklady. E, je bez pochyby, že dostala veľmi dobrú výchovu a veľmi dobré vzdelanie dobové. Samozrejme, ženy v tom období ani šľachtičné, tie dievčatá neboli, neboli školené, nechodili do škôl. Ale väčšina tých rodičov, ktorí mali nejaké ďaleko siahlejšie plány so svojimi ratolestiami, tak aj tie dievčatá nechávali učiť, e, mali pre nich súkromných učiteľov a tých naučili nielen písať a čítať, ale naozaj aj ďalšie. Záležalo to samozrejme od tých daností toho dievčaťa, že čo bolo ochotné a schopné sa naučiť. E, ja si myslím, že Alžbeta Bátorová patrila medzi také inteligentnejšie dievčatá, ktoré boli schopné sa naučiť e, všetko to, čo sa ich učila. Dostala určite dobré vzdelanie. Vy zastávate názor, že vlastne Celý ten príbeh o tom, že týrala svoje služobníctvo, vraždila vlastne mladé dievčatá, kúpala sa v ich krvi, že vlastne celú túto vec na ňu ako keby narafičili. Prečo by to malo byť? Bolo to práve jej alebo tým, že mala tie obrovské majetky a bola žena a medzi tým mala toho syna, ktorý bol ešte relatívne malý, tak chceli sa k ním dostať povedzme nejakí ľudia alebo niečo na tom násilnom správaní môže byť aj pravdivé. Nie samozrejme v takom rozsahu. Mm -hmm. Začal by som od konca, že o tom násilnom správaní alebo teda o tom násili. E, my posudzujeme niekedy e, veci z nášho hľadiska, teda z hľadiska toho človeka 21. storočia. A ten človek z toho 16. storočia akože zďaleka nebol taký útlocitný ako, ako je ten z 21. storočia. To znamená, že musíme si uvedomiť aj preto, že hovoríme o období, ktoré je plné vojen, ktoré je plné verejných poprav, ktorej, kde sa proste mučenie považovalo za normálnu e, súčasť výpovede svetka alebo teda ako obžalovaného. Takže e, fyzické tresty, telesné tresty boli na dennom poriadku, bolo úplne normálne, to, proste, to, bola, to bola výchovná metóda. Jednoducho to násilie malo úplne iné chápanie vtedy, ako chápeme dnes. Dnes, keď by ste udreli dieťa na verejnosti, tak môžete mať z toho vážny problém. Ale vtedy to boli v príručkách predpísané, že tie deti majú byť bité lebo ináč nebudú poslušné, ináč nebudú poddajné a nebudú sa vedieť začleniť. nevychovate z nich dobrých občanov áno, potom. Áno, takže, alebo... takže toto musíme ako mať na zreteli, že keď my hovoríme o niečom, čo sa na tom dvore Alžbety stalo, on to vôbec nemuselo ísť o to, že ich tam mučila. Proste to boli tresty za nevykonané nejaké zle vykonané práce, nevykonané povinnosti a podobne. Mohli aj zomrieť pri tých trestoch? E, áno, samozrejme. Ako keď vás palicujú, dostanete trest, že vás z... niekedy, niekedy sa neustriehne, nie každý má rovnakú konštitúciu telesnú, aby, aby zvládol všetky tieto veci. Áno, samozrejme, mohlo byť a máme o tom viac, z viacerých dvorov. E... Správy, že áno, stalo sa aj to, že ten trest bol prehnaný alebo bol vykonaný príliš horlivo a, a ten dotyčný na to zomrel. Tak prečo práve ona zaujala, keď no, to bola bežná prax? Vlastne ste si aj zodpovedali v tej otázke, že keď František náždy zomrel, tak ostala tam vdova s troma deťmi, z ktorých tie dve dievčatá, jedna už bola vydatá a druhá bola tesne predtým, sa, akože sa vydávala. No a bol tam ako syn, ktorý bol hlavným dedičom celého toho obrovského majetku. A kto pozná e, dejiny toho obdobia, tak to v, vôbec ne, vie, že vôbec by to nebolo nič zvláštne, že všetky supy sa zrazu zleteli nad vdovou e, a, a pokúšali sa ukoristiť niečo z toho majetku. Ehm, na to máme Naozaj tých príkladov je, fakticky ja by som povedala skôr, že neviem vám povedať taký príklad, že ostala žena, vdova, veľmi bohatá, na ktorú by sa nebolo zlietlo toto z, jednak zo strany príbuzných, ktorí si chceli ukmasnúť, ale aj cudzich ľudí. A v prípade Alžbety Bátorievej tam išlo e, hlavne teda e, o záujem Palatina Juraja Turzu, ktorý teda neskôršieho Palatína, ktorý, ktorý jednoducho tie majetky predovšetkým tuto v trenčanskej stolici a tam okolí čachtic skoro susedili. Mm -hmm. Takže on mal eminentný záujem aj na tomto. Ale potom nebolo, nebolo to len vec ako Turzova, akože Turzo mal záujem, ale tam bolo ďalších pár ľudí, ktorí by si boli radi profitovali na to, ale bola to ešte aj, aj komora, akože a, a panovník. To bolo obdobie 15-ročnej vojny, kde v podstate tá kráľovská pokladnica bola neustále prázdna a neustále potrebovali peniaze na protiturecké boje. Takže Každému by sa tie Áno, majetky zišli. Každému v by sa bolo veľmi ako hodilo. Narazili v podstate na, na kameň s tým, že tá Alžbeta práve nebola z tých poddajných a tých labilných žien, ktoré povedali, že tak ako čo ja už slabá žena, tak ona sa postavila proti tomu a dokázala, naozaj dokázala uchrániť tie majetky až do svojej smrti a v podstate tie majetky zdedili i jej deti, ale tam neprišla ona neprišla o nič. Nič sa nepodarilo jej Zobrať. Nedali sa tieto veci riešiť, povedzme, nejakými sobášmi, keď už bola vdová a podobne? Teoreticky uh, áno, ale nie. Uh, v podstate nie, pretože tým, že bol tam, boli tam deti, tak uh, tie deti boli v prvorady prvo dediči, uh -huh. hlavne syn. A to Teže, by už pokiaľ, nepomohlo? Áno, ten... uh, keby sa uh -huh. ona bola vydala druhýkrát, tak uh, mohla disponovať len určitou malou časť. Napríklad o čachticiach mohla ona rozhodovať, lebo to uh -huh. bolo jej vlastníctvo, to dostala od svojho manžela ako dar on. Uh -huh. Ale určite by nemohla rozhodovať a tie majetky ďalšie, tie, ktoré boli naozaj tie najvýnosnejšie, tak tie, tie určite nie. Čo je pravdy na tom, že pochádzala z rodiny, kde bola tá krutosť, takéto kruté správanie, ale napríklad aj sexuálne extravagancie všelijaké normou? Alebo je to len naozaj taký príbeh, aby to bolo celé pikantnejšie? Uh, aj o duševných to, chorobách sa tam hovorilo. Áno, je to vo veľkej miere, je to uh, nafúknuté a na, naozaj sú to veci, ktoré už dnešná proste, historici už aj odhalili, že odkiaľ vlastne tieto fámy po pochádzajú. Uh, Diskreditačné kampane sa robia dnes a robili sa aj pred 400 rokmi. A taký bohatý rod a taký vplyvný rod, ako boli Bátorjovci, mali samozrejme veľmi veľa e, e, nepriateľov. nepriateľov. No samozrejme, e, druhá vec je, že... E, áno, vyskytli sa, boli tam niektoré excesy, lebo napríklad Gabriel Bátori e, bol e, mladý muž, ktorý bol vychovávaný ako s obrovskými nádejami, do neho, ktoré do neho vkladali. On proste nebol nejakým spôsobom regulovaný, takže v podstate jeho, keď dospel, tak ako mal neskutočné sexuálne nároky a preháňal každú sukňu, ktorú videl, z tohoto vlastne, čo by sme dnes povedali, že tak ako mladická nerozvážnosť, tak sa urobila kauza a proste pretočilo sa to do nejakej, do, do, do roviny, že, že bol uchylný. Ale v podstate nebol uchylný, on bol proste len roztopašný. Ale boli to, je to teda už ako odhalené, všetko už sa odkryli tie zákute, že kde vlastne tá obrovská diskreditačná kampaň proti Bátorovcom vznikla, tak vznikla to na dvore Gabriela Betlena pretože Betlen bol ten, ktorý potreboval tie batoriovské majetky nejak pre Ďalší. Áno, ďalší. A takže, prečo? áno, prepáčte, no, Takže že v podstate všetky tie fámy, ktoré sa o Bátoriovcoch a o ich rôznych... No, verili by ste tomu, že nejak Žigmund Bátor, že sa narodil, keď sa narodil, že keď ho kúpali, sa premenil na rybu. A vlastne a takéto veci, až do takýchto vecí išli. Takže v podstate naozaj vidíte, že je tam veľká časť vymyslených vecí, ktoré vidíte na prvý pohľad, že sú vymyslené. Druhá veľká časť vecí je tak, ktoré sa stokrát, keď sa opakuje lož, tak sa stane pravdu, tak sa opakovali a vlastne prešlo to do fakticky profesionálnej historiografie ako fakty. Ale keď si ne, historici dali naozaj záležať na tom a išli do tých prameňov a hľadali, tak našli vlastne, kde to vlastne vzniklo, prečo to vzniklo. A je ten príbeh vlastne o tom, že Alžbeta sa kúpala v krvi. Tak ale to vzniklo v 1729. roku, čo je 115 rokov potom, mm -hmm. ako ona zomrela. Takže e, áno, veľmi často sa musí historik postaviť na stranu druhu a búrať legendy ale musí to robiť na základe určitých faktov. Nemôžeme si že mne sa páči Alžbeta, alebo je sympatická a preto ju budem teraz, že ju zastavím. Nie. Ja mám k dispozícii dokumenty, mám k tomu fakty, takže je to proste môj pohľad taký, ktorý mi dáva to, čo ja som preskúmala, čo som našla v archíve. A prečo stále napriek tomuto je tá legenda atraktívnejšia o tých krvavých kúpeloch? Pretože... Lebo navždy asi ostane tá čachtická pani a krvavá grovka. No ale koho by zaujímala žena, ktorá si vykonáva svoje povinnosti tak, ako sa od nej očakáva? Porodí toľko detí, koľko sa od nej očakáva, obslúži manžela, postará sa o všetko. Koho zaujíma taká žena? Nuda, hej? To je nuda. <laughs> Proste áno, je to e, určite aj hlavne keď zoberieme, že je to atrakcia a dnes ľudia e, bažia po takýchto veciach. Prečo pozeráme horory? No tak lebo potrebujeme mať určite sa báť, určite ničoho sa zhroziť, potrebujeme to, aby sme boli nejak vyrovnaní. A fakticky celá táto legenda Alžbety Bátorovej je súčasťou toho, že ten človek sa potrebuje trošku báť. Nie je to aj o tom možno, že Slováci mm, máme možno radi, e, alebo uprednostňujeme viac tie mýty, ako, ako to, čo nám naozaj ponúka história? Že sa radšej utiekame k legendám, ako by sme si niektoré veci mali zanalizovať a pozrieť, že bolo to teda tak a tak? E, Tieto legendy a mýty sú vždy veľmi príťažlivé a hlavne sú ľahko pochopiteľné. Že väčšinou vám to povedia a nemusíte ďalej nad tým rozmýšľať. Neskresľuje to náš pohľad na našu minulosť? Veľmi, to... veľmi, to skresluje, A je najhoršie na tom celom je, že aj vtedy, keď máte niektoré veci určite 100% dokázané, podložené, vedecky podložené. A napriek tomu jednoducho tie legendy pôjdu ďalej a budú sa... Jednoducho Áno, ľudia potrebujú mýty, potrebujú rozprávky, potrebujú e, niečo, čo je jednoduchšie pochopiteľné a, a hlavne je to niečím atraktívne, zaujímavé. Keby sme sa ešte vrátili k tej Alžbete, e, k tým praktikám, ktoré, ktoré boli na jej dvore. E, vlastne vy ste spomínali v tej knihe aj to, že sa venovala liečiteľstvu, lebo však mala aj tých poddaných a keď boli nejaké problémy, nechcela, aby teda hromadne tam nejako zomierali a podobne, čiže venovala sa liečiteľstvu, ale mali ste aj takú domnienku, alebo možno je to aj hypotéza, že mohla sa istým spôsobom podielať aj na interrupciách. Sú k tomu nejaké historické pramene alebo je to ešte nejaký terén, ktorý, ktorý by sa dal preskúmať, že aj z tohto mohli pochádzať tie poranenia tých dievčat na jej dvore? Rozhodne je to hypotéza, pretože jedno si musíme uvedomiť, že v tej dobe takéto počiny boli trestné a boli jednoznačne trestané smrťou. Uh, smrťou by bola potrestaná ten, kto, kto to vykonal, aj tá, ktorá si to dala vykonať. Takže uh, z toho vyplýva, že muselo to byť maximálne utajené. A vždy, v každom prípade, keď sa takáto uh, vec nejakým spôsobom dostala na verejnosť, tak to skončilo tragicky pre zúčastnené osoby. To znamená, že ak sa niečo také dialo, tak sa to dialo maximálne utajene. E, práve v súdnych spisoch sa sem tam dostane nejaká informácia e, von a potom ešte v bosoráckych procesoch sa sem mm. tam nájdú. E, takže že samozrejme tie zákroky sa nerobili len tým, že teda nejak sa snažili mechanicky sa zbaviť toho plodu, ale predovšetkým sa zb... pokúšali zbaviť rôznymi ra... rastlinnými výťažkami, ktoré majú ako. celú tú škálu tých veľmi dobre preskúmané, vedelo sa. Že... A fungovalo to? Fungovalo to, mm -hmm. á, fungovalo to. Niektoré áno a niektoré boli, tak, čo ja viem, napríklad petržleno, tak toho petržlenosti potrebovalo dosť veľa zjesť. Aby, aby ste potratili, ale napríklad borievka netata a ďalšie rastliny majú vyslovene abortívne. E, to teda sú aj niektoré čaje, ktoré sa neodporúča piť v súčasnosti tehotným ženám. Ale, ale to verím, že to boli veci známe, ktoré sa tradovali a, ktoré, a ktoré, hlavne tie bilinkárky e, vedeli, vedeli o takýchto veciach. Nož, a čo sa týka toho liečiteľstva na dvore Alžbet, tak e, máme určite podložené niekoľko takých listov, kde pýta nejaké liečivé rastliny. Ale liečenie, alebo teda starostlivosť o zdravie, v tom, čo som už spomínala, že tá žena vlastne mala na starosti celý ten dvor a celé to pánstvo, tak to patrilo v rámci toho naozaj k tomu, aby aby tí ľudia museli byť tam zdraví, lebo museli, robiť. museli pracovať a mm -hmm. vykonávať svoje povinnosti. To znamená, že áno, aj toto patrilo medzi povinnosti žien. Niektoré ženy sa o to liečiteľstvo zaujímali veľmi intenzívne, mali vyslovene chýr nejakých lekárok. a niektoré ženy to brali ako, takže mali tam niekoho, kto to Nezaujímali sa o to. Myslím si, že u tej Alžbety to bolo niečo také na pomedzi toho. Ona nebola z tých, ktoré by vyslovene mali veľkú záľubu v tom liečení, ale ako, zase brala to ako povinnosť, ako súčasť svojich povinností a mala tam tie svoje ženy, čiže z tých prameňov vyplýva, že tie, ktoré potom boli odsudené a popravené ako spoluvinničky, tak tie, tie vykonávali niečo také. Nož a Máme tam v tých, to je, že, že celý ten obrovský vyšetrovací spis, ktorý sa urobil, tam vypovedalo 304 svetkov, A tam je to dosť zmetočné, pretože musíte rozlišiť, že čo, o čom kto hovorí, že koľkokrát sa to opakuje, alebo že kto má presnejšiu informáciu, alebo vôbec, či tá informácia môže byť podložená. Ale v podstate tam vyplýva, že boli tam, bola tam situácia, keď keď na tom dvore zomrlo viac tých dievčat. E, teraz môžeme rozmýšľať nad tým, či to bolo dôsledok nejakej e, nákazlivej choroby, ktorá, ktorá mor, kiahne, dysentéria, tyfus, atede, a atede, atede. Bežne, každý rok sa to objavovalo. Tý mor sa napríklad cyklicky 5-7 rokov objavil. Nie v takých obrovských epidémiách, ale aj v lokálnych no takže jedna vec mohla to byť nákazlivá choroba ale mohlo to byť aj dôsledku toho že boli tam e, neustále voj, e, vojny neustále presuny vojsk. a To vojsko prešlo a ich to vôbec nezaujímalo že tie dievčatá sú panny alebo nie sú panny nadržaný chlap proste nerozlišoval a keď sa znásilnili tie dievčatá a otehotňali no tak samozrejme sa snažili zbaviť toho alebo to malo také ďaleko siahle strašné následky pre dievča. To nikoho nezajímalo, že bola znásilnená. Proste mala nemanželské dieťa. To je hriech obrovský. Takže... Takže pokiaľ sa niečo také stalo, tak áno, dievčatá sa snažili, alebo povedzme aj vdovy, ktoré mali nejaký vzťah, tak sa snažili zbaviť toho neželaného tehotenstva nejaká antikoncepcia existovala vtedy prírodne nejaké spôsoby áno, áno existovalo aj v tých starých receptároch tých, ktoré ja mám niekoľko tých rece zbierok doma sú tam také recepty druhá vec je nakoľko boli účinné ale boli existovali a bolo veľmi veľa dobrých rád že ako sa brániť ale viete aj dnes je to také že máte tabletky antikoncepčné tiež si nemusí u každého 100% zabrať. Takže e, ťažko povedať verujem, s, tým, s, tým, e, že, e, s tým liečením, že je, je to vyslovene hypoteticky, môžeme predpokladať aj to, že niektoré z tých obetí dievčat, ktoré teda máme, tých 8 mŕtvol, tam je podložených na tom dvore to, akože... Ale nie je to 80 a nie je to ani 800. Takže, e, áno, tam môžeme veľmi mô, veľa špekulovať, ale ostáva to všetko v, na úrovni tých špekulácií, lebo nemáme k tomu e, a už dozadu 400 rokov sa už nemáte koho spýtať, že ako to bolo v skutočnosti. Mohlo to byť, teoreticky aj, mohli to byť aj obete e, nevydarených zákrokov antiko teda proste prerušenia Interesť. tehotenstva. Mohlo. Ako ženy v, to, v tej dobe zvládali tie viac početné tehotenstvá? Nebolo naozaj zriedkavé mať 10 alebo 15 detí. Nemuseli sa všetky dožiť, ale tých 10-15 gravidít žena mohla za ten život absolvovať. To znamená, že k tomu sa ráta aj dojčenie a všetky tieto veci s tým spojené. Mali, boli nejak inak fyzicky disponované, ako, ako dnešné ženy vedeli toho viac zvládnuť alebo oveľa skôr potom mali zdravotné problémy s tým súvisiace. Ako to bolo? E, vychádzajme z toho, že sme u šľachtických dievčat, ktoré máme teda najviac túto šlachtu zdokumentovanú, pretože tam, je, tam sú pramene k tomu. Tak šlachtické dievčata sa vydávali tak v priemere v, ako 14-ročné. Ako 15-ročné rodili prvé dieťa. A fakticky potom v takom intervale okolo 1,5 roka mali ďalšie. Dokedy samozrejme niektoré, niektoré zvládali a mali... Máme jednu ženu, ktorá... Judita Rumiová, ona mala 24 deti. Čo porodila. Samozrejme nedožili sa všetky do alebo teda všetky pre, neprežili. Ale, ale proste jednoducho, pokiaľ tá žena bola fyzicky dobre konštitovaná. Zoberme si še aj Máriu Tereziu, že tiež e, ako ona zase nebola žiadna taká, povedzme, cintľavka, alebo proste ona bola akože dobre e, pre, na to materstvo bola dobre disponovaná fyzicky, čo sa týka ako panvy a teda Takže v pohode tých 16 detí porodila. No tak e, niektoré ženy zomreli pri pôrode prvého dieťaťa, pretože to 14- ročné alebo 15-ročné telo jednoducho nezvládlo to všetko. E, napríklad konkrétne v prípade Alžbety Bátoriovej, tam vieme o piatich deťoch, ktoré sa jej narodili, ale o tom prvom, ktoré, o ktorom vieme, tak to je tiež asi 10 alebo vyše 10 rokov po uzavretí manželstva. To znamená, že ona 15ročná sa vydávala. To neznamená, že až v 25 mala to prvé dieťa, len tým, že sa tie prvé deti nedožili dospelosť, respektíve zomrali veľmi malé, tak sa o nich nezachovala zmienka. Lebo väčšinou vieme o tých deťoch, ktoré, ktoré sa dožili dospelosti a len málo, ktorá matka, málo, ktorá rodina si zapisovala všetky narodenia. Oni to Trošku iná sa na to dívala, lebo to bolo také normálne. U nás dnes, keď sa rodí jedno dieťa v jednej rodine, jednému páru, tak to je akože obrovská udalosť, celoživotná, ale vtedy to bolo tak ako to proste patrilo normálne bežne k životu. Takže tak dieťa bolo také slabšie, tak ho ani nezapísali do tej rodinnej Biblie, pretože čakali, že no tak asi zrejme neostane. Takže neviem, nemôžeme povedať, že boli fyzicky lepšie disponované alebo predurčené na to. Niektorá áno, niektorá nie. E, tie šľachtické ženy samozrejme mali pomocničky, že nemuseli sa o tie deti sami starať, že mali tam k tomu personál. E, mali aj, povedzme, lepšie boli. Čo sa týka stravy, alebo vôbec toho, že mali lepšie zázemie, áno, lepšie podmienky na to, aby aj oni, ale aj to dieťa vyrastalo v hojnosti. Takže, ale úprimne vám poviem, že tak, či tak, keď tak spočítame, že ja dokonca mám také prípady v tom, v tom svojom výskume, že tá žena za, v priebehu jedného roka sa jej narodili dve deti. Jedno sa narodila v januári, druhé už koncom novembra. Poznam aj takého človeka, no, že, ktorý že, má brata v ten istý rok, ako sa narodil. Že, že naozaj, že tam ani tým, že tie šlachtické ženy nemuseli ani dojčiť, pretože mali dojky na to, tak v podstate mohla otehotnieť prakticky hneď potom ako potom 600 nedeli. Takže, ale tie ženy to brali ako svoje poslanie. To bolo pre nich naozaj tak akože prvorada ich povinnosť rozmnožovať rod, postarať sa o to, aby bol dostatok mužských dedičov. Starli ale asi oveľa skôr ako my dnes. No, e, asi áno. E, samozrejme, e, máme málo informácií o tom, že ale konkrétne, keď sa ešte vrátim k Alžbete Coborovej ako manželke Juraja Turzu, tak Alžbeta Coborová u ktorej sa robili, robila ako paleopatologická analýza kostrových pozostatkov, tak ona napríklad ako 40 ročná už nemala ani jeden zub. Ale to sa odrkadl nie len teda na tom kostrovom náleze, ale aj v tej korešponencii, kde manželovi píše, že teda ako môže jesť len kašu. Keďže no, ona mala, myslím, že 11 tehotenstiev, či koľko. Uh -huh. A v podstate zrejme každé tehotenstvo jej pár zubov zobralo. Takže aj toto bolo, že naozaj, a tá žena povedzme 35 ročná, a keď nemá zuby vôbec, tak vyzerá určite na viac ako ako na 35. Takže určite aj to, aj to proste fyzicky to telo určite je poznačené tými tehotenstvami. A to sa vlastne rozprávame o vysoko postavenej žene, ktorá mala tie najlepšie podmienky. Poďme si ešte veľmi rýchlo možno povedať, aké práva, ak vôbec mali, mali vlastne ženy z ľudu v tom čase. Vieme o tom vôbec niečo, keďže si nedopisovali a podobne? Máme veľmi málo prameňov, ale v podstate môžeme analogicky, že vlastne šlachta tie svoje práva, alebo ten právny systém, ktorým žila, ona tak to vlastne prenášala aj na tých svojich poddaných. Takže čo sa týka napríklad dedičských práv, tak to poddanské práv, teda vlastne tie poddanské ženy viac menej mohli dediť tak, ako šlachtické ženy vlastne samozrejme v intenciách toho poddanského hospodárstva. V mestách to bolo zase ináč, pretože mesta mali svoje vlastné štatúty a tam sa to trošku, tam to bolo e, iné. Takže e, o tých poddanských ženách e, tak e, hovoriť o ich právach je, myslím si, že trošku také... Keďže všeobecne ľud ako taký veľa práv nemá. No. E, je, je to, ako problematické Hej. hovoriť o ich právach, ale e, v podstate tie informácie, ktoré máme, sú ešte stále tak, tak, že naozaj viac menej si tak domýšľame, ale máme nejaké informácie povedzme zo súdnych spisov a tam mm -hmm. sú veľmi často opísané aj také každodenné činnosti. A takže takže e O, prá o, o ich právach je naozaj veľmi problematické hovoriť o tom ako žili. Tiež je dosť ťažké hovoriť, pretože vieme to tak viac menej analogicky si mm -hmm. vymyslieť, alebo nie že vymyslieť, ale niečo nám pomôže, pomôžu obrazy, že nie, tie činnosti alebo proste vieme Trochu to vieme rekonštruovať. Rozprávali sme sa, že minimálne z tých šľachtických vrstev alebo meštianských, keď tá žena ovdovela, mohla si vlastne zabezpečiť celkom dobré postavenie. Kedy sa to potom zase začalo zhoršovať? V podstate toto postavenie žien by som povedala, že bolo tak trošku veľmi v úvodzovkách, vďaka tomu osmanskému ohrozeniu, vlastne tomu, že tí muži boli veľmi veľa na bojiskách a keď neboli priamo na bojiskách, tak sedeli na snemoch a politizovali. Ale po skončení tých protiosmanských bojov, vlastne koncom toho 17. storočia, sa tá situácia mení. A mení sa aj v tom, že napríklad tá šľachta, ktorá bola dovtedy vysoce vidiecká, tak sa stiahuje do miest a už vlastne e, žijú v meských palácoch. A už je dostatočne široká taká garda úradníkov, ktorí tie pánstva, ktoré, čo predtým viedla žena, alebo toto patrilo, to muž, muž to viedol a keď nebol doma, tak žena e, spravovala to panstvo. Tak teraz to preberajú profesionálni úradníci, ľudia, ktorí majú na to školy, sú vyškolení a vedia to robiť a majú dôveru toho zeme pána. Takže e, pani sa môže presťahovať do paláca v meste, kde ži začínajú žiť úplne iným životom. To sú už salóny, to už je vlastne to, že tie ženy sa prejavujú, povedzme, vo tej umeleckej stránke. Už môžu písať básne alebo hrať na klavíri a, a spoločensky sa stýkať. Na vidiek chodia len v lete, keď je pekne, pozerajú sa, trošku tam pobudnú, ale už sa nestarajú o o tú prácu. A tam vlastne potom, a je to veľmi paradoxné, že práve to je 18. storočie, keď, o ktorom hovorím, že to obdobie osvietenstva, že vlastne vtedy sa tá žena opäť dostáva do zázemia a zase sa dostáva područia muža a už zase sa dostáva tam, odkiaľ už raz vyšla von. A vlastne v 19. storočí sa to ešte viac ukázala. Naozaj tie ženy v 19. storočí, to kolegyne moje robili výskum, ktoré, takže naozaj keď ich porovnáme s tými ženami z toho 17. storočia, tak čo sa týka možnosti nejakého prejav samostatného prejavenia sa majú oveľa menšie, sú obmedzenejšie. A to, že koncom 19. storočia sa niektoré veľmi, no, povedzme na, rukách, teda na prstoch jednej ruky po počítanie, koľko žien sa dokázalo, dokázalo vyštudovať na vysokej škole a že proste mať nejakú profesiu v ruke. Ale to ešte stále neznamenalo, že sa v tej profesii mohli aj uplatniť. Pretože bola vyštudovaná lekárka, ale nedostala prácu, pretože kto by išiel k žene lekárke. Takže naozaj to sa obrátilo a vlastne to 18. a 19. storočie opäť zatlačilo ženy do tej privátnej sféry a určilo im úlohy naozaj pri tom šporáku, pri vareške a pri kolíske. Čo nám táto história vlastne hovorí? Kde vy vidíte budúcnosť žien? No samozrejme vo vzdelaní pretože bez vzdelania jednoducho sa nedá presadiť a v dnešnej spoločnosti už vonkoncom nie. Kvalitné vzdelanie, zdravá miera sebavedomia a druhá vec je, že my sa nemusíme rovnať mužom. My máme svoje vlastné úlohy, máme svoje vlastné prostredie, v ktorom sme doma, v ktor ktorom sa vieme presať. My nemusíme ísť do banie, fárať alebo proste dokazovať. Naozaj, ja si myslím, že určité také, také tie špecifické úlohy sú dané tým, že my sme ženy a muži sú muži. Ale Obstať v tej funkcii, ako ženskej, to je, to je naša úloha. A teda dokázať, že to vieme urobiť. A keď treba, vieme zastať aj tých mužov. Tak ja osobne si myslím, že každá žena, ktorá je vzdelaná, ktorá je dostatočne sebavedomá, má na to, aby sa dokázala postaviť na roveň mužov. A myslím, že v zákone to máme v podstate aj postihnuté, že nemali by sme byť povedzme, menej hodnotené ako muži. Čo Bohužiaľ ešte stále nie je realita. Nemali, nemali by sme byť. Ale ja osobne nepociťujem tak, že by som mala byť menej cená len preto, že som žena a nie som muž. Rozprávala som sa s historičkou Slovenskej akadémie vied Tünde Lendelovou. Sledovali a počúvali ste 24 podcast. Ja som Julia Zelenková. Ďakujem.